stredu 11. decembra kongresová sála hotela Sun ožila slávnostnou atmosférou. Uskutočnil sa tu tradičný vianočný koncert Holíckej základnej umeleckej školy. Atmosféru blížiacich sa Vianoc navodili svojimi vystúpeniami žiaci hudobného i tanečného odboru. Mladí hudobníci rozozneli struny huslí i gitary, rozozvučali tóny dychových nástrojov a klavíru i spevom vianočných piesní a koliet. Žiaci tanečného odboru pripomenuli úvodným vystúpením pod názvom Hviezdičky i záverečnou spoločnou choreografiou Naše Vianoce, že obdobie najkrajších sviatkov roka je už opäť tu. Ani tohtoročný koncert holíckej Zušky nesklamal. Pre návštevníkov bol nepochybne príjemným zážitkom i malým pozastavením sa v predvianočnom zhone. A to, že sa tento symbolický vianočný darček skutočne páčil, potvrdilo obecenstvo dlhotrvajúcim hlasitým potleskom.